Dozorca viedol skupinu väzňov árijského bratstva okolo ďalšej skupiny, ktorá nebola veľmi árijská. To nebol dobrý nápad. Polovica tých chlapov je tu vďaka vám. Muž, ktorého ste zabili, bol policajt, takže za to si poniesiete následky. Bitka nebola náhodná. Nájomná vražda. Niekto nechce, aby vyšla pravda na javo. Pozrime sa, čo je za druhou bránou. Niečo mŕtve. CSI Las Vegas. Dnes o 21:25 na Wow.